Takže testujeme momentálne novinku, dvojspojkovú automatickú prevodovku DSC, tomu hovorí Kia. Je to vlastne ich prvá prevodovka vlastnej konštrukcie. Kombinuje sa iba s 1.6 benzínovou GDI s výkonom 135 koní. Musím povedať, že je to celkom príjemná prevodovka. Neradi úplne tak zamatovo alebo tak maslovo ako DSGčka, zvlášť keď odradím a dám do manuálneho módu, preradím. V zásade reaguje rýchlo, ale nie je to, nemá to ten efekt tej maslovosti alebo tej rýchlosti ako DSGčka. DSGčka to tam búcha jednu rýchlosť za druhou. V tomto je táto prevodovka trošku slabšia, ale z užívateľského hľadiska jej nič nechýba. Keď v manuáli zaradím nejaký prevodový stupeň, napríklad teraz si tam dáme 5 a vytlačím plyn na podlahu, nie až cez kickdown, ale vyslovene po ten moment, kedy prešlapávam plyn do kickdownu, tak pekne snaží sa využívať krútiaci moment, drží mi tam tú 5, nepodraďuje zbytočne. Samozrejme v momente, keď pretlačím tú polohu na kickdown, tak mi podradí aj o 3 stupne dole, nemá problém a necrýchluje. To je čo sa týka manuálneho režimu. Keď to prepnem do manuálneho režimu a snažím sa jazdiť športovo a využívať otáčky, tak nepodrží mi otáčky úplne ako odmedzovač, ale sám preradí potom na vyšší prevodový stupeň. To isté robí aj prevodovka DSG. Ale páči sa mi na tej prevodovke, že necháva viac rozhodovať vodiča o tom, čo tam bude zaradené a kedy tam bude zaradené ako DSGčka. V tomto sa Korejci trošku poučili. Čo sa mi ale nepáči, je smer radenia v manuáli, keď zase plus sa radí dopredu, neviem prečo, a minus dozadu, namiesto toho, aby to bolo tak, jak to býva v pretekárskych a športových autách, že keď brzdím a kláňam sa, je prirodzenejšie podraďovať dopredu a hore radi dozadu. Máme tu aj krídelka pod volantom, páčky na manuálne radenie, čiže môžem radiť aj pákov, aj krídelkami, čo je fajn. V automatickom režime reaguje pekne, prispôsobuje sa vodičovi podľa toho, ako tlačí na plyn, podľa toho, akým tempom ide. Myslím si, že celkom vydarená pravda.